Vitajte! V tomto videu si ukážeme, ako pripojiť váš mobil alebo tablet k Wi-Fi sieti pomocou aplikácie Telekom. Vo svojom zariadení si najprv zapnite aplikáciu Telekom. V sekcii hlavného menu zvolte Nastavenia a následne položku Nastaviť pripojenie Wi-Fi. Potom kliknite na Skenovať SSID a nasmerujte skener na čiarový kód s názvom SSID. Následne kliknite na Skenovať heslo, skenerom načítajte čiarový kód s názvom VPAPSK. Údaje potvrďte tlačidlom Pripojiť. Vaše zariadenie sa automaticky pripojí k sieti.